Dobrý a pekný deň vám prajeme úvodom dnešného kamarátenia, v ktorom okrem iného budete počuť. V týždni za nami sme mali vlastne návštevu Jána Varša, predsedu Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí v Starej Pazove. V Pazovskej škole oslávili Deň zamilovaných a v Erdeviku bol rybací bál. V stredu bola Popolcová streda, teda začal sa predveľkonočný pôst. Ak zostanete s nami, tak vám sľubujeme ešte aj prekvapenia a toto na úvod bolo iba niečo z tých tém, ktoré sme na dnes pripravili. Počas minulého týždňa na pôde slovenského veľvyslanectva sa uskutočnilo stretnutie predstaviteľov veľvyslanectva a Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí s predstaviteľmi tunajších slovenských inštitúcií a bolo slov o novej koncepcii štátnej politiky Slovenskej republiky vo vzťahu k Slovákom žijúcim v zahraničí na obdobie rokov 2016 až 2020. Ján Varšo, predseda Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, práve na túto tému hovoril aj pri návšteve v Starej Pazove. Poslaním Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí je posilňovať národné povedomie a kultúru Slovákov v zahraničí. Pre dobré výsledky potrebná je komunikácia a spolupráca, vyzdvihol pri návšteve v Starej Pazove Ján Varšo, predseda úradu. Preto som si vytvoril taký slogan, že s mojím záujmom a záujmom nás na úrade bude filozofia, že bude komunikácia, bude spolupráca, aby tie výsledky sa dostavili k tej spolupatričnosti a zároveň sme si nejak navzájom mohli pomáhať prostredníctvom. Je fakt, že úrad má ústavne a zákonne vymedzenú pôsobnosť, kde školstvo zohráva bez akejkoľvek diskusie, dokonca by som povedal prioritnú úlohu, hoci sú tu médiá, ktoré by som mal tiež ako zmieňovať, lebo aj tie sú tam, ale školstvo a výchova mládeže je naozaj, ak toto nebude fungovať, tak dôjde k prirodzenému odumieraniu skupiny, etnika a podobne. Po stretnutí s predstaviteľmi Slovenskej evanjelickej cirkvi a školy Janka Čmelíka Varšo povedal, že je spokojný s výmenou názorov a považuje, že by si slovenské inštitúcie spoločne mali určiť priority. Mali by byť stanovené nejaké tie priority, ktoré by sa v rámci komunity a v rámci tých jednotlivých segmentov, či už sú školy, či už je kultúra, či už je v tej oblasti duchovnej, či je v oblasti médií alebo informovanosti, mali by sa nejak zoradiť a mal by sa dohodnúť model, akým spôsobom by sa to komunikovalo, či už vo vzťahu k orgánom Srbskej republiky, alebo pokrajinské, alebo na lokálnej úrovni, tak ako mi bolo povedané, a ja som to aj cítil, vy tu na lokálnej úrovni nemáte problém komunikácie, aj že máte podporu všeobecnú, ale vo vzťahu teda aj k orgánom Srbskej republiky, aj vo vzťahu k orgánom Slovenskej republiky, vrátanie k úradu, že to bude jednoduchšie, keď sa proste zaznie ten jednotný hlas, to sú naše priority a toto by sme boli radi, keby sa to podporilo. Čiže z tohoto hľadiska mňa teší veľmi, že úrad mohol prispieť. Ja som aj na niektorých týchto akciách sa tu zúčastnil, pretože tú školu sme navštevovali, tak som rád, že existuje, že kvitne, že prosperuje a že sa aj technicky, povedal by som, materiálne zdokonaluje. Ale ešte radšej by som bol, keby v rámci tej komunikácie tie projekty našli svoje pochopenie, že by aj v Kovačici, aj v Novom Sade, aj v Banskom Petrovci, aj ja neviem, v Dobanovci, alebo kdekoľvek, áno, my vieme, existuje Staropazovská základná škola a tej Staropazovskej, ja zvyknem preháňať, myslím, že tak ma poznáte, celá kvota, ktorú vyčlenil úrad na dotácie, pôjde tento rok pôjde na Starú Pazovú, na základnú školu. Vtedy predseda úradu, a myslím, dokoľvek bude, na mojom mieste nemá problém podpísať. Keď sa dohodne, že sa pôjde, ja neviem, na kultúru, na takéto údaje, ale to by mal byť prostriedok komunikácie, že by si boli vedomí aj v Kovačici, aj v Janošiku, aj ja neviem, v Bajši, alebo kde existuje slovenská komunita, je tu škola, plní bohumilú šlachetnú činnosť v prospech budúci a riešme toto. Keď by, zase ma neverte za slovo, keď by rovno zajtra bolo z tých
počtu žiakov, ktoré ste povedali, len 10. Tak škola a komunita urobila všetko preto, aby sme... A sme si vedomi po celej Vojvodine a po celom Srbsku, že tu fungujem, existujem a že teraz to dáme. Ako som povedal v útorok, ja budem veľmi šťastný, keď raz príde situácia, že niekto povie, to je jedno, či v Kanade, v Amerike, my teraz nechceme prostriedky, pretože potrebujú ich títo prioritnejšie. Predstavil platformu, podľa ktorej bude Slovenská republika financovať projekty Slovákov v zahraničí. Ja som povedal, že vytvoriť nejakú platformu, kde by boli proste na základe geografického v týchto podmienkach, čiže Bačka, Banát, Sriem, a na základe žánrového školy, kultúra, média, informovanosť, že by bolo zastúpenie, cirkev a že teda si sadneme, lebo chcem zdôrazniť len to, čo som povedal na porade, že ten prísun prostriedkov, a to ja nestraším, ja hovorím realitu, neviem, a môže sa to niečo zmeniť a môže sa rozširovať, bude drasticky znížený. A hoci Srbsko zostáva na najvyššej percentuálnej úrovni z hľadiska celých prostriedkov na úrovni 20%, to som hovoril, ale bol by som rád, že by tie prostriedky boli efektívne využité. A chcem len zdôrazniť tiež ešte, čo a myslím, že to tam neuviedol, že pokiaľ ide o ten žáner, tak úrad bude podporovať na rovnakej úrovni v školskú, vzdelávaciu, vedeckú, že zhruba tých 40% z tých prostriedkov, ktoré sú vyčlenené pre štát, pre daný štát, Amerika, Francúzsko, to je jedno, Srbsko, že počítame plus minus, že by malo ísť pre školstvo, 40% pre kultúru, 15% pre médiá, 5% pre do oblasti informovanosti. Riaditeľ Janko Havran poinformoval hostia o situácii v škole a zaďakoval sa za doterajšiu podporu úradu, lebo v lani boli realizované 4 projekty. Chcel by som sa poďakovať v mene celého kolektíva, v mene všetkých žiakov, ktorí budú mať osoch z tých 4 projektov, s ktorými naša škola konkurovala na úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. To sú 4 projekty, ja som už novinárom aj dal vyhlášky, ale by som chcel aj teraz poďakovať sa vám na mena za nich. To je financovanie školského časopisu v hodnote 400 eur, vypracovanie webovej stránky v hodnote 500 eur, nákup interaktívnej tabuli, to nám je už teraz druhá, ktorú máme, hodnote 1000 eur a prostriedky vo výšky 820 eur na sanáciu uličnej strany školy na školský múrik aj školskú bránu. My sme vám za tie projekty, za tie prostriedky, za voľu, za vôbec rozhodnutie, že ste nám tie projekty schválili, že na ten spôsob pomáhate celú našu základnú školu, kolektív našich žiakov, rodičov, oni všetci majú osoch z toho. My sme vám hlboko a úprimne za to povďační. Aj v tomto roku škola konkurovala so 4 projektmi. Jedným je tlačenie monografie 245 rokov slovenskej školy v Pazove, ktorý je prioritným, potom vydávanie 2 čísel školského časopisu Oáza, tretí projekt je Rodičia so slovenčinou v triede a štvrtý sú bádateľské práce s cieľom vidieť, kde sú a koľko úspešní bývalí žiaci tejto školy. Pri tejto príležitosti predstavitelia Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí darovali škole zbierku kníh.
Každý z nás si praje, aby bol milovaný a šťastný. Šťastie sa nieraz ukrýva i v tých najmenších daroch. Keď sa v našom srdci usadí najväčšia bolesť a máme priateľa, ktorý nás podrží, je to ako svetielko, ktoré ožiari aj ten najtmavší kút. Nepremeškajte a vychutnajte si čaro lásky plnými dúškami. Práve je toto úvod do následovného príspevku. 14. februára sa oslávi Deň zamilovaných a ten už v piatok oslávili v škole Janka Čmelíka v Starej Pazove. Z Dňa zamilovaných v škole Janka Čmelíka vždy majú radosť najmä žiaci vyšších ročníkov. Je to už tradícia, že sa organizujú i súťaže, v ktorých najúspešnejší získajú pekné odmeny. Pripravujú sa plagáty, volia najkrajšie básne, ale aj najkrajšie dievča a chlapec. Za najkrajších v tomto roku zvolení sú osmáci Milinka Strajčeková a Daniel Uhrík. Aký je to pocit byť najkrajší? No, pekný je pocit, ale ja si myslím, že je každý pekný na svoj spôsob, takže normálne som šťastná, ale... Ako ste to volili? Ako vlastne bola zorganizovaná súťaž? Hlasovali všetci žiaci, či ako? Áno. Áno, žiaci od 5. do 8. roku. Najkrajší plagát vypracovali žiačky 8. 2 triedy. Daria Totová, Andrea Ľavková, Ivana Havranová a ja, Martina Domaniová. Vy ste robili aj v Lani, ktorá ste trieda vlastne? V 8. Čo znamená, že ste vy aj v Lani, predpokladám, robili plagáty aj v predošlých rokoch? Áno, sme, ale... Ale sme nezvíťazili. Vy všetky tri chcete kresliť? Áno. To ste vlastne aj kreslili, aj písali. Vy rozprávajte mi, koľko času bolo potrebné pre vyhotovenie plagátu? 3 hodiny. Lebo sme básničky z internetu, nie sú naše, ale výkres sme mi kreslili. Čia bola ideja spoločne, alebo ako sa to začalo? Spoločne, ja. Všetky štyri sme robili do vene. A kto vyberal básničky? Pohľadali sme po internete a ktorá sa nám najviac páčila, tu sme si zvolili. Teda je tu niekoľko básničiek, možno by sme nejaký verš mohli počuť, nám niečo prečítate z toho? Máme jednu básničku. A som stále s tebou, aj keď si ďaleko, zostal si v mojom srdci príliš hlboko. Druhú cenu za plagát dostali žiačky z 5. 1, Ela Faragová, Dejna Domoniová a Jana Jašová. Víťazkou v písaní ľubostnej poézie aj v tomto roku sa stala Laura Hruškárová, 7. Mesiac svieti na oblohe, tmavá noc sa začína. Moje očka ešte nespia, srdiečko ťa spomína. Moje srdce sladko spalo, pokým teba nespoznalo. Srdce moje moc ma bolí, mám pocit, že sa rozpukne na poli. Nie iba v tomto roku, Laura mala prvé ceny v predošlých rokoch. Áno. Ty si 7. Áno. Povedz mi, táto záľuba k písaniu odkedy pretrváva a či píšeš úmyselne pre tento deň, alebo máš už vopred pripravené básne? No, keďže ja rada píšem a ľubostné básne, tak keď mám voľný čas, tak píšem. A tak potom vzniknú moje... Tentokrát si na súbeh, čiže pre tento deň prihlásila iba túto jednu, alebo niekoľko? Nie, len túto jednu. Verila si, že tá zvíťazí? No, tak nie mi ani toľko do víťazstva, ale tak. Deje sa niečo, o tom som snila. Cítim, že medzi nami iskra preskočila. Odlož si už z perí prilepenú pásku. Buď odvážny a vyznaj mi lásku. Nájdi sily a maj ma rád, nebuď len môj dobrý kamarát. V kategórii literárnych prác dve rovnoprávne ceny získali aj Valentína Hudecová zo 7. 1 a Ela Balážová zo 6. 1. Deň zamilovaných je na to, aby sme sa na chvíľku zastavili a porozmýšľali alebo si spomenuli na tých, ktorých máme radi v akomkoľvek zmysle a urobili im radosť z tohto dňa. Ako i vojo, počul sam pjesen, zvijeće nežmojo.
žijem. Keď by ma zvládla vysať, lásky hrom, ty z jediná. Vždy budeš srdca môj obráňo, Marina ráča má, ako mladosti čas. Spomiem ti najkrajšie, tvoje vždy vrhu za nás. Marina ráča má, ako najnosi prísluhe, že raz ťa, Marina moja, na srdce privinie. Vo vysielaní s vami a pre vás aj prekvapenie, čiže darček s vami a s nami od minulej nedele kamaráči sa lekáreň Alfa Farm. Tá sa nachádza v ulici Svetosavskej 7 v Starej Pazove, ponúkajú samé výhody. Vo štvrtok a v dňoch víkendu všetky lieky tam majú 12% zľavu, k tomu si lieky môžete zdvihnúť aj na lekársky predpis a všetky prizmine aparáty si môžete kúpiť na šeky. Lekáreň Alfa Farm má aj veľký výber výbavy pre bábetka, aparáty na meranie hladiny cukru v krvi, krvného tlaku, inhalátore. A práve takýto jeden aparát na meranie krvného tlaku bude váš. Čiže niekoho z našich divákov, ktorý bude vlastne najrýchlejší, stačí iba, aby ste rýchlo vytočili 064 855 05 53 a tento prístroj na meranie krvného tlaku bude váš, teda je to darček nášho sponzora, lekáreň Alfa Farm. Apoteka Alfa Farm. Veliki izbor bebi opreme, bebi kozmetike, aparati za šećer, pritisak, inhalatori, podizanje lekova na recept i mnogobrojna prateća oprema. Apoteka Alfa Farm vam nudi sve lekove snižene 12% četvrtkom i vikendom. Dođite i uverite se zašto smo najpovoljniji. Apoteka Alfa Farm, Svetosavska 7, Stara Pazova. Poďme teraz trochu do Erdevíka. Každoročne v Slovenskom kultúrno-umeleckom spolku v Erdevíku už vyše polstoročia tamojší spolkári organizujú rybací bál. Tak tam bolo aj v minulú sobotu. Každú prvú februárovú sobotu na tradičnej zábave známej ako rybací bál Erdevíčania vítajú aj cezpoľných hostí z Pazových, Petrovca, Hložian, Šídu, Nového Sadu a iných vojvodinských miest. Môžeme sa pochváliť s tým, že v roku 1961 bol uskutočnený prvá zábava tohto typu, kde bola ako, no, okrem spevu tanca bola ponúknutá aj ryba, takže od 61. roku sa táto zábava vlastne menuje rybací bal a sme svedkami dnes večer, ako ste videli, je ako 55. poradie rybací bal v Erdevíku. Všetko je to na tej ochotníckej práce, dobrou voľou, že vlastne tu sú dobrí ľudia, dajú všetko, dajú ten jeden maximum zo seba. Táto zábava je tak ako zrkadlo toho, aký sme my. Veľa si vážime tú zábavu, veľa nás dovádza sem svojich kamarátov, priateľov, tak my dávame všetko od seba, aby to pekne vyzeralo aj ako teraz, tak aj do budúca. Aký by to bol rybací bál bez rybých špecialít, smaženého, údeného a neúdeného kapra a rybacieho paprikáša? O 3. hodine sme zašli, po 4. sme zašli pražiť. Aj teraz ešte. A už ste aj vyskúšali, ako to chutí? Som pekne. Viac sa mi páči udená, no táto, každý my máme svoj ukus, takže nebudeme rozprávať o tom. Tak probuje každý. Ja takto som dostal takú úlohu, aby som tieto naše pekné ženy obsluhoval s týmto našim pekným vínom a kávičkou takto čiernou, že by sme im dali veľkú podržku. A že by nám takú dobrú večeru spravili. Pani profesorka, dnes v úlohe kuchárky. Áno. Ste vyčistili cibuľu? Čistili chlapi.
a mne prišla taká milá úloha, aby som ju krájala. Ale slzy jedu, alebo nie? Pa nejdu. Čo z toho bude? To bude šalát. Zemiaky sa varia vonku. Keď uvaríme zemiaky, však očistíme a potom s touto cibuľou pomiešame a bude tam taký šalát dobrý, ktorý sa zhoduje s rybou. Kým sa hostia zabávali v miestnosti na dvore plnej vône, varili spolkári, osvedčení kuchári, chýrečný erdevícky rybací paprikáš. Čo do toho paprikášu všetko dávate? Čiže prezraďte mi recept. Dobre, dobre, takto. Cibuľa v veľkom množstve, ale má svoju mieru. Potom sladká paprika, vynikajúca vec, štipľavá paprika, lovor, aj soľ. Vegetu nedávame skoro nikdy, lebo nevieme, koľko bude sladký od cibuli, či bude sladká cibuľa veľmi. A štipľavá paprika je dobrá vec, aj musíme si ju hľadať, aby nebola to baráka, alebo voľa, čo v tom, to sa najdôležitejšie veci, ale najdôležitejšia je dobrá a čerstvá ryba. My tu v tomto prípade máme šťuku aj kapor. To sa nestáva každý rok, ale tejto príležitosti sme teraz dostali taký materiál. Kapor bol zväčša, ale teraz máme aj šťuku. Bez erdevického vínka nemôže ani byť pravý paprikáš. Môžeme povedať, pred 15 rokoch takýto paprikáš popil 20 litrov vína. Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatku a k meninám. Médius, stredisko dobrého nákupu. Teda v Erdevíku je tradíciou rybací bál v starej Pazove zuzanské zábavy. Tu sľubujú na tento rok, pripravujú tiež spolku Janka Čmelíka. Okrem spolkovho orchestru vystúpia aj pazovskí kacúri, početné speváčky a speváci, no organizátori zahlasujú aj mnohé prekvapenia. Hostí z Kovačice a Padiny, teda budú to skečery, kovačický a padinský, samozrejme za podpory pazovských hercov a skečerov. Teda sobota 20. februára o 19. hodine. Umyselne vraj o 19, lebo to prekvapenie, ktoré organizátori sľubujú, volá sa tanec, tak pripravte sa, že po programe si budete môcť aj zatancovať. Zuzanská zábava, teda ešte raz hovoríme, bude 20. februára v Starej Pazove a v pokračovaní nášho programu trochu si zaspievajme, či už na oslavu Zuzanám, alebo na dobrú náladu všetkých, ktorí sú s nami v tejto chvíli. Thank you.
dnes môžete pozerať pokračovaní bábkarský seriál Mimozemšťan sa učí po slovensky. Tak pozrime si spoločne, čo sa to naučí dnes. Slobodno. Kde si, vanzemaliac? U kúpatilu. Kúpeľňa. Tuširam ste. Sprcha. Završavam, evo saču. Samo ty užívaj, vanzemaliac. Ja... Pa i nisam baš uživao. Nema ovde tople vode u hotelu. A i ovaj peškir? Učerak. Šta fali peškiru? Pretpostavljam da bi me manje grebalo da sam se brisao šmirgl papiro. Moram priznati da sam u životu video i lepše hotelske sobe. Pa za te pare koje im dajem, mogli su da mi daju nešto lepše, znaš. Pogledaj taj televizor. Televizor. Mora da je napravljen u kamenom dobu. Vi ste otkrili televiziju još dok ste živeli u pećinama? Malo kasnije, to se samo tako kaže. I onako ne gledam televizor. Ne razumeš, a? Razumem šta kažu, ali često ne razumem šta i zašto rade. Joj, vidi ovaj krevet. Postelj. Jeste, strašno je neudoban. Ne valja ni jastuk, a? Vankuš. Mnogo je tvrd. Već sam htio da nađem neki kamen za pod glavu. Ej, a što ne smotaš ćebe? Deka. A čime da se pokrijem? Da uzmem tepih? Koberec. Mada, da znaš da ću to i da uradim. Pokrivaću se tepihom. Ćebe mi je onako kratko kada se pokrijem ili mi vire noge ili glava. E, a što se pokrivaš preko glave? Da, ne vidim kakva mi je soba. Izba. A ja već mislio da je to običaj na vašoj planeti. Pogledaj, u sobi imam dve lampe. Lampa. A nijedna ne radi. Da ti kažem sva sreća što sam poneo svoj kompjuter. Počitač. Pa kad hoću da čitam, imam svetlo. Nije tebi lako. Bar da su mi dali neku stolicu. Stolička. Ovako kad hoću da sedem, moram ili na krevet ili na pod. Stvarno, ovde nema ni stolice, ni stola. Stvol. Iskreno, moram iskreno da ti kažem da je u ovoj sobi jedino što mi se sviđa pogled kroz prozor. Pogled. Jedino što je prozor malo visoko, pa ako hoću nešto da vidim, moram da se popnem na kofer. Kufor. Hoćeš li da probaš? Neka hvala, nešto ne podnosim baš visinu, znaš. E, vanzemaljac, a što ne probaš da promeniš hotel? A ne mogu, znaš. Kad sam se uselio, platio sam unapred i nemam više para. I u čemu je tu problem? Jednostavno tražiš novac nazad i gotovo. Ha, već sam probao, ali mi kažu da im napišem zahtev da mi vrate pare. Pa napiši. Jeste, da, ali na recepciji kažu da im treba puno vremena da obrade moj zahtev. A možda sporo čitaju? A ja sam sav novac dao unapred i kako da platim sobu u drugom hotelu dok mi ovi ne vrate. I šta ćeš sad? Pa šta da radim? Ostajem ovdje. Dobro, onda hajde da popravimo stvari. Televizor ne valja, ali ja ću tebi lepo da donesem akvarijum. Akvarijum. U akvarijum ćemo da stavimo zlatnu ribicu. Zlata ribka. Jeste, zlatna ribica u akvarijumu. Pa ćeš imati šta da gledaš kada ti je do gledanja. To mi se dopada. Dobro, rešili smo sliku, sada treba da rešimo i ton.
Čekaj samo da razmislim. Aha! Setio sam se! Kavez! Klijetka. A šta sa kavezom? E, pa uzmemo kavez, pa onda unutra stavimo papagaja. A? Papagaj. Nekog papagaja koji priča. Razumeš? Zlata ribica pliva, papagaj priča i to ti je mnogo bolje nego milion drugih stvari koje se puštaju na televiziji. Odlična ideja! Aha. Takav sam ti, javan zemaljac. Odličan! A šta ću sa krevetom? Molim? Šta sa krevetom? Dobro, ne mora krevet, može bar topla voda. Ne razumem. Rešio si mi problem televizora. Da li možeš da mi pomogneš i sa drugim stvarima koje u ovoj sobi ne valjaju? Mogu. Hajde. Čekaj. Čekam. A koliko da čekam? Ajde, vanzemaljac, nemoj samo da gledaš, pomozi mi da razmislim. Ovako? Malo ste vi napredovali kada za svaku ideju prvo dobijete po glavi. Sto. Stvol. Kupatilo. Kupelnja. Papagaj. Papagaj. Peškir. Učerak. Stolica. Stolička. Tuš. Sprha. Zlatna ribica. Zlata ribka. Lampa. Lampa. Kompjuter. Počitač. Pogled. Pohljad. Kofer. Kufor. Krevet. Postelj. Tepih. Koberec. Televizor. Televizor. Soba. Izba. Sledujeće relaciju s vami, a pre vas, a teraz nasleduje aj ta náboženská tematika. V pokračovaní staropazovský pán farár bude hovoriť o symbole slovenskej evanjelickej cirkvi. Je to známa ruža Martina Lutera.
Bratia a sestry, dnes si vysvetlíme symbol našej cirkvi a je to tzv. Luterová rúža alebo Luterová pečať. Je to oficiálnym symbolom našej cirkvi. Viete, že aj na našej novej fare máme krásne urobené od akademického maliara pána Agárskeho mozaiku Luterovej rúže. A aby sme si tak trošku spomenuli na symboly, ktoré sú prítomné v tejto, aj v tejto rúži. Čierny kríž stojí v srdci, ktoré má svoju prirodzenú farbu. Teda červenú, ako je srdce červené, lebo prúdi krv. Kríž nás stále má upomínať, že viera v ukrižovaného nás činí blahoslavenými. A že mnohokrát je život kresťana spojený s utrpením, preto je ten kríž čierny. Keď sa verí zo srdca, to je spravodlivé, píše Martin Luther. Hoci je to čierny kríž, ktorý umrtvuje a pôsobí tiež biedu a bolesť, predsa ponecháva srdcu jeho červenú farbu. Neničí ho, neusmrcuje, ale oživuje. Cez utrpenie k vykúpeniu. Spravodlivý bude žiť zo svojej viery, a síce z viery v ukrižovaného. Takéto srdce stojí uprostred bielej rúže, aby sa ukázalo, že viera prináša radosť, potechu a pokoj. Teda také srdce sa dostáva do bielej, radosnej rúže. Lebo biela farba je farba duchov a všetkých anielov, farba radosti, farba pokoja. Rúža stojí v nebomodrom poli, pretože taká radosť v duchu a vo viere je počiatkom budúcej nebeskej radosti, už teraz vnútorne uchopenej nádejou privlastnenej, ale ešte nie zjavenej. Preto aj tá modrá farba symbolom neba sa ujala aj tu na dolnej zemi ako farba nášho národa. Lebo vždy v ťažkých bojoch, prenasledovaniach minulosti naši predkovia sa pozerali na nebo a odtiaľ získavali silu pre tuzemský boj. Preto modrá farba sa stala farbou veľmi populárnou u evanjelikov Slovákov. A v takomto poli je zlatý prsteň, pretože taká blaženosť v nebi trvá večne a neobsahuje ju nijaká zem a je vzácna nad všetky radosti a hodnoty. Ako zlato je najdrahší aj najvzácnejší kov. Teda kruh zlatý označuje večnosť, ktorá je, ak smieme večnosť definovať časovo, nekonečná a je niečo najlepšie, o čom nám Pán Ježiš povedal, že ide prichystať nám miesto. A keď prichystá, vráti sa a zoberie si nás tam, aby sme boli, kde je On. Ani oko nevidelo, ani ucho nepočulo, ani na um ľudský neprišlo to, čo Boh chystá pre tých, ktorí ho milujú. Tak, bratia a sestry, uprostred búrok tohto sveta a života, v ktorom sme, nech naše srdce zaplesá nádejou a pokojom Božím, aby sme dostali novej sily v tomto životnom boji kráčať za tým nebeským cieľom. A veríme, že na tej ceste nám Pán Boh bude pomáhať a že budeme mať všetko potrebné v každej oblasti nášho života, aj duchovnej, aj duševnej, aj telesnej. To vám z celého srdca prajem aj dnes, tento Pánov deň. Amen.
Dnes je teda nedeľa 14. februára roku 2016. Tento deň sa v západných krajinách oslavuje ako Deň zamilovaných alebo Deň svätého Valentína. My vám záverom relácie želáme, aby ste pekne strávili zvyšok tohto dňa s tými, ktorých máte radi. Potešte ich, ak nie nejakým veľkým darčekom, tak aspoň úsmevom a pekným slovom. A dnes je aj svätého Trifuna podľa Srbskej pravoslávnej cirkvi. Svätý Trifun je vraj ochrancom vinárov a vinohradníkov, preto je v tento deň praxou, že práve vinohradníci zavítajú do vinice, aby tam pozreli, v akom stave je ich vinič a začínajú s orezávaním viniča. Všetko to vlastne na začiatok jedného úspešného a úrodného roka vo vinohrade. Už akokoľvek a čokoľvek robíte dnes, my sa s vami lúčime a želáme vám, aby vám zvyšok tohto dňa bol naozaj pekný. Nás pozerajte znovu o týždeň. Dovtedy majte sa pekne a dovidenia.